Určite si sa stretol s tým, že si niekedy potreboval zapraviť vypadnutú omietku alebo nejakú dieru v stene. Budeš k tomu potrebovať takúto špachtlu, náberačku, žufanku, môže byť aj menšia, kýbel s vodou a sádru. Predávajú sa väčšie balenia, menšie. A teraz sa poď pozrieť, ako zapraviť drážku po kábli, ktorý sme vysekávali. Ako prvé si musíš takúto drážku namočiť vodou, aby ti tam tá sádra chytila. Teraz si do žufánky nabereš trochu vody, takto na spodok, a dáva si tam sádru, až pokiaľ to nemáš úplne husté. Najlepšie je to brať rovno z vreca. A takto si miešaš, až dokým nebude sádra pevná. A zistíš, či je sádra dobre namiešaná, že keď to otočíš, nemôže ti vypadnúť. A teraz môžeš zapraviť tú drážku. Takto si to spravíš na pár vodoch. Sádra rýchlo skne, takže nemáš čas si popri tom vypiť kávičku. Ale keď to takto pripravíš, tak potom sa to len zamuruje omietkou. Sleduj ma pre viac podobných videí.